Čauko, dneska zdáme analýzu ďalšiu a dáme si analýzu Začal by som Dixie ako už klasicky. OK. Dneska to bude kratšie, ale začneme na Dixie. A z mesačného pohľadu. Tu máme tento volume imbalance, čo už bol dokonca teda aj odrešpektovaný a ideme znova pravdepodobne tým smerom. Čo ale dôležitejšie je tento fair value gap nad ním. Takže po tejto konsolidácii a manipulácii sme mali túto akumuláciu. Tu bola manipulácia dole do týchto spodných hodnot, čo bolo vlastne na weekly, čo bol tento gap na weekly. A následne ideme len bomby up. Ľudia budú isto, že už musíme ísť dole, ideme moc up. Nie, ideme ďalej. Ideme ďalej. Čoho dôkazom teda bude, samozrejme teda dôkazom naznačuje to aj táto manipulácia tu. Táto svička, tento take, tejto sell side a deje sa to isté čo na high time frame. Tu to kumulovali. Take, tejto sell side, by the way, otočka túto bola tesne pred touto drawdown buy side liquidity. Čiže bolo jasné, že sa tam musíme čím skôr dostať a stalo sa to behom tohoto týždňa. Teda minulého. A na weekly ideme ďalej hore až po ultimátny cieľ, čo je pre mňa aktuálne táto buy side likvidita. Táto zóna je pre mňa aktuálne ultimátny cieľ. Ja si toto tu, ja sa zbavím tohoto tu. A toto si vyznačím viac, lebo toto je fakt za mňa aktuálne teda ultimate cieľ kam ísť. Takže očakávam ďalšie pohyby smerom na up. Keď pôjdeme na euro, dolár, tuto máme veľmi pekné, veľmi jednoduché a môžeme si všimnúť, že na weekly grafe alebo takto na weekly sme mali túto volume imbalance, čo bola vyplnená a hneď potom sa pokračovalo ďalej a ide sa do sell sideu, ide sa smerom dole. Čo sa týka premium a discount array, tak sme aktuálne stále teda v tých vrchných zónach. OK. Čo je premium a consequent encroachment, čo je 50 tohoto je tuto dole až pod týmto double bottom. Čo sa týka targetov, tak je to ultimátny je tento. Za mňa je aktuálne ultimátny tento, ja si ho aj tak vyznačím. Tak, to je za mňa aktuálne ultimátny goal. Čo sa ale týka analýzy na tento týždeň, tak mali sme tu túto volume imbalance, čo sa vyplnila. Tento týždeň vyplnil túto volume imbalance aj teda telami, nielen knotmi. OK. Môžeme si všimnúť, že po vyplnení teda tohoto sa šlo down, inak máme to úplne krásne odrešpektované na zónu. A môžeme si všimnúť aj to, ako sú naše zóny krásne rešpektované. A to si môžeme všimnúť tu. Hneď tu máme fair value gap, ktorý bol tam rebalance a následne sa šlo dole. Zároveň to bola reakcia, kde ľudia určite vstupovali na túto demand zónu a očakávali movie teda up, ale teda my sme to iba rebalanceli, takli sme tento blok úplne presne na pip, úplne krásne, úžasne na pip, presne a pokračovali sme smerom nadole, tým pádom sme šli takenúť túto sell side likviditu. Okay. Túto sell side likviditu. Zároveň sme tu mali tento volume imbalance, ktorý bol teda tiež takenutý, vyplnený a pokračovalo sa dole. Čo sa týka ešte toho weekly hľadiska, tak môžeme si všimnúť, že tu máme veľký knot. Nebola to náhoda.
že ideme sem a potom to celé otočíme. A to si ukážeme hneď. Tuto máme Fair Value Gap. Jediný, ktorý je cca v týchto zónach, hej. Ďalšie máme až tu. Na daily je krásne vidieť Power of Free. To si ukážeme, čo je akumulácia, manipulácia a distribúcia. A to si môžeme pekne všimnúť, že po displacemente tohoto low sme začali kumulovať objednávky. A tá akumulácia prebehla všade tu, v tomto rozsahu. OK? Toto tu celé. Následne sme mali manipuláciu, čo boli tieto tri zelené sviečky. Čo je inak zaujímavé, že v knižkách o tradingu by ti povedali, že toto sú nejakí free knights alebo soldiers alebo také niečo, odtiaľ pôjdeme hore. No, asi nie. Šlo sa, bola to manipulácia. Takol sa tento buy side bot, táto likvidita. Takol sa tento fair value gap, ten bol krásne odrešpektovaný, ani kúsok tela tam nezasiahol dokonca, čo je ešte krajšie. OK, na 4 hodinovke už to nie je také pekné. Každopádne sa odtiaľ teda odrazili a šlo sa pekne dole. OK. Čo sa týka weekly, tak sme teda šli dole. Zasiahlo sa dokonca aj do tejto volume imbalance, kde sme sa teda odrazili a pokračovali sme dole. A čo sa týka našeho daily, tak je jasné, že ďalší likvidný bod bude toto swingové low. Toto swingové low je aktuálna zóna, ktorú budem sledovať tento týždeň. Chcem hľadať hlavne obchody na sell, ale to, že je weekly a daily bias bearish, neznamená, že na intraday nebudeme dokonca môcť byť aj bullish, čo si ukážeme teda. Okay. A na 4-hodinovke teda to vypadá tak, mali sme tu tento odraz, zároveň to bol odraz od tohoto breakeru a šlo sa dole. Máme tu tento gap, máme tu tento gap. OK, tie gapy nás celkom zaujímajú. Ale teda šlo sa dole, tekla sa táto sell side likvidita. Keď pôjdeme na hodinovku, tak môžeme si všimnúť aj to, že teda vznikol nám tu ten gap. Na 4-hodinovke, toto by vám už mohlo byť malinko známe, tak ja som riešil túto short a následne som tu riešil aj long pozíciu. A jedna z tých pozícií bola 50 tejto sviečky. To bolo to, je to v novom videu, čo je pred týmto videom. Isto si ho kúknite, je to FTMov. Robím taký menší dokumentík, ako zvládam, ako ideme FTMov. A bol to teda rešpekt tejto 50-ky, šlo sa down, mal som tu pozíciu na short a následne som tu mal pozíciu na long, ako náhle sme sa dotkli tejto volume imbalance. Čiže bolo toho celkom dosť. Je to streda a ja som tu mal pozíciu smerom dohora do 50-ky vlastne z právovej sviečky. Čo sa stalo je teda ešte aj to, že sme takli v piatok túto buy side likviditu a tým pádom sme vlastne takli previous day high. OK. A ďalej sa pokračovalo strongly dole. Tým pádom očakávam, že by budúci týždeň mohol byť bearish, najviac ako to ide. Plus tu teda máme tento double bot, čo je tiež draw on liquidity. A samozrejme tu máme dokonca aj tento bot, takže je tu toho hromada. Fakt by som si dal
záležať a sledoval obchody tento týždeň, lebo to vypadá celkom husto a že toho bude asi dosť. Očakávať, či dojdeme do tejto 50-ky, alebo teda do tohoto fair value gapu, úplne nechcem. Ak to dojde, OK, ale budem očakávať ďalšie potvrdenia na to, aby som išiel potom bearish, lebo nechcem úplne vidieť, aby sme došli až vyplniť ten gap alebo niečo podobné. Ideálne maximálne nad toto high. Čiže uvidíme, ako to pôjde. A ja obchodujem na 5 minútovke. Na 5 minútovke sú tie zóny znova pekné. Rešpekt. Pardon. Tu je ďalší. A následne teda sme pokračovali dole. A tu máme ďalší double bot, hej. Takže je to toho viac než dosť. Takže taký pondelkový target pre mňa budú tieto body. Tieto 3 body. Ideálne však až ten posledný. A tým pádom by som chcel nejakú pozíciu tam nájsť. Obchodovať budem až po obede. OK. Toľko k GBP USD. Keď pôjdeme na toľko k Euro USD, keď pôjdeme na GBP USD, ten scenár je veľmi podobný. Je to veľmi podobné. V podstate sa šlo dole, hej, tu bola nejaká kumulácia. Šlo sa dole, manipulácia a potom sme išli teda down. A tu je to veľmi podobné, máme tu tiež také body, hej, že tu máme iba take, iba sme zasiahli a rebalanceli kus toho gapu a šlo sa dole, čo bol take, teda liquidity z týchto všetkých bodov, čiže znova akoby celkom pekné zóny. Čo sa týka tohoto, tak toto som dokonca obchodoval, tento move som obchodoval, všetky tie zásadné movey som išiel a dopadli výborne. Tuto šlo hlavne aj o tento double top, dokonca teda takto by som to kľudne mohol celé vyznačiť. Čiže bolo toho dosť tento týždeň, uvidíme ako to bude tento ďalší, čo bude. Každopádne môj prvý target je táto tu sell side likvidita. Čo sa týka ďalších targetov, tak je to jednoducho toto low. Čo sa týka daily, tak je to samozrejme toto low, hej, OK. Takže toľko k tomu, ja si tu vyznačím tie sell side likviditu. Viac sa budem ale zameriavať na euro dolár ako na GBP USD a uvidíme, ako to pôjde. Takže toľko k tomu a vidíme sa na budúce asi tento piatok alebo sobotu ohľadom FTMO. Čau.